Ujú. A teraz teba to bude píšťať. Všetko, čo ide po Račianskej, tak píšte u mňa u teba. Poštevík! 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 Neboj sa. Chcem sa pozrieť. Oh shit! Ty kokos! Kalan má. Do pitvora zasratá stolička! Vypadla! Musel to urobiť brzo. Dodrbaná stolička. Hej, až takú soličku z toho. No nehaj vyhrať, ty buzerán. Tryhardíš. Oh shit! Čo? Ja som chytil tú zasratú palicu prvý a aj tak ma to odjebalo do rici. Neznášam túto hru. Odpadová hra. Zobral som tú palicu prvý a odpalil ma opäť do rici. Uhnite do rici. Do piče, si nemohol potlačiť, ja. Ešte teraz si rozbil niečo. Oh shit! Thanks. You can't fill up with a car running. Zomreš, zomreš. Dobre. Do pitvora aj s touto sračkou, jak sa proti tomuto mám brániť? Oh, yes, yes, pozri čo mám. Do rici. Aj. Hopa. Hopa. Šta je kokot. Ježišmária. To sú Čo sa dvaja. stáva? Dvaja zamrznenci toto. Už. To je Emon. No, nešlo už ani za 20 000. Je tu telka za 6 000. Je tu telka za 6 000 iba. Dobre, chod dole, už tu nič není. To je 20 000. Nič sa nestalo vôbec. Nie! Debil vypatlaný, čo tam tlačí. Ne, Kuba.
Čo robí? Čo sa stalo? Legenda. Čo robí tento retard? Čo? 20,000. To je retard. Oh shit.